vážení poslanci, pán riaditeľ, kolegovia z úradu, vítam vás na 8. riadnom miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory. Budeme najprv robiť formálne veci predtým, ak schválime uznesenie, a to je, dáme si najprv overovateľov zápisnice, návrhovú komisiu, tam navrhujem Soňu Molnárovú za predsedu, členov, tu nám máme Mareka Grevečího, toto bude celý čas Roba Vajdu, na overovateľe zápisnice navrhujem pána Ondrušku, prvá rada je urobená, a pán Michala Vlčku dáme. Michal Vlček, za overovateľa sú iné, ešte musím skonštatovať, že ste prítomní 6-7, 7 poslanci, čiže sme označené schopní. Pán poslanec Zemán sa ospravedlnil pracovne a pán poslanec Demo má zdravotné problémy, takže nebude. Pán poslanec Oťapka musí po 7 hodine ísť pracovne preč, takže preto aj urobím, navrhnem zmenu programu, potom bude na vás, či sa s tým totožnite alebo nie. Čiže navrhujem ešte, aby sme to teda mali úplne jasné, navrhujem za overovateľov zápisnice pána poslanca Ondrušku a pána Vlčeka, za do návrhovej komisie navrhujem za predsedničku pani Molnárovú, za členov pána poslanca Grebečího a pána poslanca Vajdu. Sú nejaké iné návrhy? Keď nie, tak dám hlasovať o komisiách, ktorá tu je za. Kto sa zdržal, to je proti, 7 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k programu. Program je bohatý, 20 bodov, 4 rôzne, vy ešte budete mať rôzne. Takže ja navrhujem kvôli dôležitosti bodov 12, to je zmena rozpočtu, 13 návrh rozpočtu a 19 informácia o možnosti zvýšenia kapacity vlastne tej prestavby, prístavby škôlky, dať za bod 4, to sú majetkové body, také hospodárske body, a bod 12 dať ako bod 4A, bod 13 bod ako 4B, a pod 19 škôlku ako 4C. Aby sme neporušili potom číslovanie bodov, lebo budeme na strane hokej a bežne to takto robíme na meste. Čiže sú nejaké iné návrhy ešte k programu? Keď nie sú návrhy, tak by som dával hlasovať o programe z tohoto smerom, ktorú som navrhol. Kto je za? Kto je za? Katka, neviem, čo som povedal. Áno? Lebo robota má hlavu. Kto je proti, kto sa zdržal 7 za, nikto sa nezdržal, nikto proti. Program je schválený. Ďakujem. Čo sa stalo? Takže začíname rokovaním bodom číslo 1, informácia o plnení uznesenia miestneho zastupiteľstva. Študovali ste to tak, jak ja, tak myslím, že som tam našiel všetky body, ktoré sme mali plniť ako splnené. Pán Komár, alebo som sa pomýlil? Je tam okrem pani Valachová, tam som našiel, že splnené, ale to budeme prerokovať, kde to je, ktorý bod? Uznesenie je splnené, lebo zmluva nebola podpísaná v lehote, ktorá bola splnená v uznesení, ale materiál je predložený na dnešné rokovanie zastupiteľstva, tie dôvody si vysvetlíme potom, keď tým budeme prerokovať ten bod. Ale ten dôvod, ktorý to je uznesenie? Splnené? Uznesenie číslo 113. Na prvej strane. Aha, preto tam chýba, že nie je splnené. Áno, nie je splnené. Není to počiarknuté, preto to nenašiel. Vidím to. Čiže pani Valachová, ale o tej budeme rokovať teraz. A to je tá zmena tej výmery. Aha, dobre. OK, sú nejaké otázky, návrhy, pripomienky k plneniu uznesení? Keď nie, tak dávam slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Uznesenie číslo 120. Informácia o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní berie na vedomie informáciu o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Výborné. Hlavu, proti, kto sa zdržal 7 za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, uznesenie je schválené. Ideme rokovať bodom číslo 2.